A ak poznáte systém, tak vám stačí kľudne aj priemerný zárobok na to, aby ste sa stali milionárom. Uvediem vám jeden príklad. Predstavte si, že by som chcel zamestnať alebo prijať 2 ITčkárov. Ja som sa rozhodol, že ma nemôžu stať viac ako 1800 eur mesačne. Prvý ITčkár sa u mňa zamestnal, cena práce 1800, hrubá mzda 1500, tým pádom čistá mzda vychádza na 1010 eur mesačne. Druhý ITčkár sa rozhodol, že on bude živnostník a bude mi fakturovať 1800 eur. S dobrou účtovničkou mu ostáva v skutočnosti 1500. Ale si povedal, že bude žiť taký istý štandard ako ten prvý ITčkár, takže bude žiť každý mesiac iba z 1010 eur a ten rozdiel, čo mu ostalo vďaka tomu, že ovládal systém, si zainvestuje. Pri priemernom zhodnotení 7%, čo úplne v pohodičke si vieme na tom akciovom trhu zarobiť, za 40 rokov je milionár. A vôbec nemá horšiu kvalitu života ako ten prvý zamestnanec. Je úplne jedno, koľko zarábate, ale aké máte informácie a ako dokážete využiť systém. Takže aj priemerný Slovák dokáže byť úplne v pohode milionár. Vzdelávajte sa, zoberte si život do vlastných rúk.